Zirkonium, večný štít prvkov. Sila číslo 40. Klaprod, 1789. Zirkón odhaľuje svoju skrytú silu. Kryštalický strážca chráni všetko strieborno-modrou energiou. 40 protónov, 4 valenčné elektróny. Stabilný základ. Hexagonálna mriežka, pevnosť ako diamant, nezlomná štruktúra, odoláva času, odoláva živlom, večná ochrana. Jadrové palivové tyče, bezpečnosť na prvom mieste, spoľahlivosť. Biokompatibilné implantáty, telo ich prijíma, život pokračuje. Žiara ako diamant, krása, ktorá pretrváva, večný lesk. Tepelné štíty, vesmírne misie, ochrana v extréme. Proti kyselinám, proti zásadám, nepriepustný štít. Od rudy po produkt, každý krok chránený, kvalita. Batérie budúcnosti, kvantové materiály, zajtrajšok je chránený. Od roku 1789 k dnešku, jeden štít, nekonečná ochrana. Zirkonium, večný štít ľudstva, sila, ktorá chráni.